Ja som sa pozeral na časomieru, tak som vedel presne, koľko mám čas, ale v poslednej sekunde zápasu som nikdy nedal gól. Ja som počul, jak začali rátať už keď bolo 10 sekúnd dokonca, takže vedel som presne o čase a som rád, že sa tam ešte stihlo padnúť. Tak my sme spokojní, máme krásna atmosféra, pekne zážitok pre ľudí. A teraz môžeme ísť na ples.